Pochopenie výhod deklarovanej práce. Je dôležité, aby mobilný sezónny pracovník na začiatku práce podpísal pracovnú zmluvu, v ktorej sa uvedú podmienky zamestnania, alebo o nich dostal písomné informácie priamo od zamestnávateľa. Ak ste sezónny pracovník a vykonávate deklarovanú prácu, tak máte nárok na dôchodok, sociálne poistenie a zdravotnú starostlivosť na základe legislatívy krajiny, v ktorej pracujete. Deklarovaním práce a dodržiavaním pracovného práva môžu zamestnávatelia zvýšiť dôveru, zachovať si dobré meno a znížiť riziká spojené s nedeklarovanou prácou. Ak ste sezónny pracovník a zistíte, že vykonávate nedeklarovanú prácu, inšpektorát práce alebo odbory vám môžu pomôcť s nahlásením nedeklarovanej práce, ochranou svojich práv a výhod, oboznámením sa s povinnosťami zamestnávateľa a prechodom na deklarovanú prácu. Viac informácií nájdete na webovom sídle ELA.